Toto robotnia časť projekta digitalizácii najstarších cerkovných matičných knižkoch, čiji nositeľ Zavod za kultúru v Vojvoďanských Rusnácoch a financijno ho potrimalo Ministerstvo kultúry i informovania Republiky Srbiji. Toto, co teraz porobené, to digitalizovanie časti cerkovných matrikuloch. Máme digitalizované zo kerestura i zo skocura. U ceku digitalizacija zo srimu matičnih knjižkoch i zo Đurđova. A máme ešte vidzic, že co nám dostupné u Novim Sadze i Starim Verbaše. U peršej fazi skenirovaní cerkovní matiční knižky. Teraz všetko tí podatky prevádza do elektronskej formy, že by boli jasní za čitanie, poneže sú vypisovaní z ruku na latinskim, maďarskim i ruskim jazyku. Organizovali sme jednu robotnju, ktorá tako je perša etapa, lebo jedna z perších etapov projektu digitalizaciji matičnih knjižkov z naših rekatijskih parohijoh, ktorí še nahodza ljebo na naših parohijoh, ljebo u istorijnih arhivoh. Tu mam, že to jeden značný kroček u formovanju jedne genealogijne bazi podatkov, z ktorú budeme praviť jedno takové osvidomjovanje Rusnacov, odnosno o ich pochodzenju, o ich historiji na tých prostoroch. Projekt by mal byť zakončený po koniec toho roka, so čím všetkých, ktorí zainteresovaní za preučovanie histórii Rusnácoch na tých prostoroch, lebo písanie svojho familijného stebla, podatky hodne nájsť na sajtu Zavodu za kultúru v Vojvoďanských Rusnácoch.